močila, konope močila, žabka jej do čižmy skočila. S tým skalopevným presvedčením, že sa tu ideme naozaj baviť o díleroch, tak som si priniesol názornú ukážku, hej? Hašiš. 10-násobok bežnej dávky vyzerá nejak takto. Čo si bežne môže zadovážiť mladý človek. Ahoj babi. Žabka žabuje, ťažíš mi von, lebo ťa dám vyšikovať žandárom. Močila, konope močila, žabka jej do čižmy skočila.